Pokoj Boží, bratia a sestry. Plne na začiatok by som sa chcel ospravedlniť, že som prišiel neskoro, lebo ja som bol ten, ktorý som vás aj z toho miesta karhal, tých, ktorí chodíte neskoro. Nebol som dosť predvídavý a napriek tomu, že bola hlásená veľká zima, tak moje auto nenaštartovalo. Ale v núdzi poznáš brata aj priateľa. Jeden bol hneď po ruke, ktorý by ma bol zachránil, ale v poslednej chvíli auto naštartovalo, tak som tu. Sláva Bohu. Aleluja. Bratia a sestry, Boh je úžasný. Aleluja. Boh je ten, ktorý nás stvoril, ktorý nás predivným spôsobom stvoril, on nás na svoj obraz stvoril, a keď sa to všetko pokazilo, on ešte vyvinul plán záchrany, a to v Ježišovi Kristovi, vo svojom synovi, ktorý prišiel sem k nám na túto zem a vykonal všetko to, čo od neho Otec chcel, a nakoniec hroznou smrťou zomiera na kríži. Pán Ježiš Kristus ako Boží syn, ktorý prišiel sem na túto zem, bol stelesneným Boha. To znamená, že on bol Boh zjavený v tele, ktorý tu chodil medzi nami a konal Otcovú vôľu, robil všetko to, čo od neho Otec chcel, a nakoniec za nás, za všetkých, zomrel na kríži. A vlastne kvôli tomu sme my dnes tu na tomto mieste. Len a len preto, že Pán Ježiš Kristus pred 2000 rokmi zhruba zomrel na kríži, my ako jeho cirkev, ako jeho nasledovníci, ako tí, ktorí sme uverili tomu jeho odkazu, sme dnes ráno na tomto mieste. Aj dnes ráno si budeme pripomínať jeho smrť, lebo jeho smrť bola tá dokonalá obeť, ktorá bola prinesená za hriechy každého jedného človeka, ktorý sa ešte narodí, ktorý sme tu na tejto zemi, každý jeden človek, ktorý v neho uverí, ktorý uverí tej nádhernej správe, že Ježiš, Boží syn, prišiel, aby zobral všetko na seba, aby to všetko vyplatil, a my, aby sme boli čistí zo všetkých našich dlžob, aby sme mohli byť slobodní k tomu, aby sme mohli vojsť do Božieho kráľovstva. Toto urobil Boží syn pre nás. Toto si dnes pripomíname. Ja dnes, bratia a sestry, chcem kázať o tom, aký je Ježiš úžasný a aký je Ježiš zachranca. Aký úžasne ľudský vedel byť Boh zjavený v tele. A názov tejto kázne som nazval Zázrak sa stane tam, kde je pozvaný Pán Ježiš. Alebo tam, kde je pozvaný Pán Ježiš, tam sa stane zázrak. Haleluja. A hneď by sme si prečítali príbeh toho prvého zázraku Pána Ježiša, ktorý sa stal na svadbe v Káne Galilejskej, kde Pán Ježiš bol pozvaný a stal sa zázrak. Takže si pozrieme 2. kapitolu Jánovho evanjelia, od 2. verša budeme čítať. Z Rohačkovho prekladu ja prečítam a tam to bude, alebo prečítame z ekumenického. Čiže na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: nemajú vína. Ježiš jej odpovedal: čo mňa a teba do toho, žena? Ešte neprišla moja hodina. Na to jeho matka povedala obsluhujúcim: urobte všetko, čo vám povie. Podľa židovských predpisov a očisťovaní tam stálo 6 kamenných nádob na vodu, každá na 2 či 3 miery. Ježiš povedal obsluhujúcim: naplňte nádoby vodou, a naplnili ich až po okraj. A potom im povedal: teraz načrite a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu zmenenú na víno, nevedel, odkiaľ je, no obsluhujúci, čo naberali vodu, to vedeli.
zavolal si ženicha a povedal mu, každý človek podáva najprv dobré víno a potom, keď si hostia vypijú, horšie. Ty si však zachoval dobré víno až doteraz. Tento začiatok svojich znamení urobil Ježiš v Káne Galilejskej a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci v neho uverili. Toto je príbeh, ako bol pán Ježiš pozvaný na svadbu a tu môžeme vidieť, bratia a sestry, ako veľmi pán Ježiš bol účastný na tej udalosti a zakročil, urobil zázrak, ale on vlastne zachránil tých ľudí od hanby, od škandálu, od proste od hanby. A toto je to Božie, čo pán Ježiš Kristus robí s každým jedným človekom, ktorý ho pozve, ktorý ho zavolá do svojho srdca. Pán Ježiš tam príde a urobí ten zázrak, že každého jedného človeka zbaví hanby. Hanby tej, že sa odvrátil od Boha, že išiel vo vlastnej sile, po vlastných cestách v tomto svete, sa ničil, hriech bujnil v jeho živote a nakoniec sa ľudia nachádzajú v situácii, kedy si berú život, kedy majú rozbité vzťahy a je veľká hanba na ich životoch. A tam, kde Pán Ježiš Kristus prichádza, kde je pozvaný, tam Pán Ježiš Kristus zabraní tej hanbe, on urobí zázrak a Pán Ježiš Kristus naplní život radosťou, požehnaním a svojou dobrotou, tak ako to urobil aj v tomto prípade. Niekoľko vecí, ktoré veľmi vystupujú z tohoto príbehu a o ktorých by som sa chcel s vami dnes, nad ktorými by som sa chcel dnes zamyslieť s vami. Ten prvý zázrak sa stal práve na svadbe. Ako keby Boh chcel ukázať tým, aké je dôležité manželstvo, ako si ho on váži, ako si ho cení. Manželstvo ako úplne prvá Božia inštitúcia alebo niečo, čo Boh ustanovil, úplne na začiatku, pred pádom človeka, predtým, než bol zákon položený, daný, Boh ustanovil manželstvo. Keď Adam bol už na svete, keď už Adam fungoval tam v Edene, v Božej záhrade a Boh videl tu jeho samotu, videl jeho ako keby mu niečo chýbalo a Boh sa rozhodol, stvoril Evu a Boh ju priviedol k Adamovi a oddal mu ju ako manželku a tam na začiatku Boh povedal, títo dvaja budú jedno. Preto muž opustí svojho otca, svoju matku a prilne ku svojej žene a títo dvaja budú jedno telo. A to je niečo, čo Boh úplne na začiatku ustanovil a takto to má ísť a takto by to malo ísť. Hovorím o tom preto, bratia a sestry, lebo sú obrovské tlaky v tomto svete, kedy dnes od toho momentu, od toho prvého momentu, keď sa to stalo, keď vlastne Boh priviedol Evu k Adamovi a Adam a Eva začali žiť ako pár. Dnes vidíme obrovské tlaky na to, aby sa to zmenilo. A tie tlaky sú mnohokrát, kedy možno pred 40, pred 30 rokmi bola vlna taká, že proste sa netreba sobášiť, ľudia žili slobodne, alebo proste len tak v nejakom zväzku neboli zosobášení. Dnes sme trošku ďalej a dnes vidíme tlaky v tomto smere práve od ľudí, ktorí zrejme nie sú hlboko veriaci, zrejme nie sú tí ľudia, ktorí by nasledovali Boha, ale vidíme obrovské tlaky na to, aby boli manželstva rovnakých pohlaví uzatvárané práve v cirkvi. Práve v kostoloch sa chcú sobašiť títo ľudia. Prečo? To neviem. Chcú mať rovnaké práva. A tu vidíme
obrovské tlaky na to, aby to Božie, čo bolo ustanovené úplne na začiatku, aby to bolo znevážené, aby to bolo, aby tá vážnosť toho bola znížená. Preto, lebo diabol, Satan, význam toho slova je nepriateľ, Boží nepriateľ. A tento Boží nepriateľ ide stále proti Božiemu. A ako by týmto chcel Boh ukázať, ako si on ctí a akú vysokú hodnotu má manželstvo v jeho očiach. A práve zázrak Božieho syna, Pána Ježiša Krista, sa stal na svadbe. Na tej svadbe čítame, že bol pozvaný Pán Ježiš a jeho učeníci a bola tam aj matka Pána Ježiša Krista, Mária. A z tohoto príbehu vidíme určité skutočnosti, ktoré vystupujú z tohoto príbehu. Je tam pozvanie, vidíme tam určitú komunikáciu, vidíme tam postoj Pána Ježiša k Márii, ku svojej matke. Sú tam spomenuté rituálne nádoby, je tam spomenutá plnosť, sú tam obsluhujúci a je tam potom svedectvo svetu a svedectvo sveta. Toto všetko vystupuje z tohoto príbehu. Pozrime sa dnes na všetky tieto hodnoty, ktoré vystupujú z tohoto príbehu a ešte k tomu manželstvu chcem dodať, že jedno z takých najmocnejších prirovnaní, ktoré v Biblii môžeme čítať, ktoré hovorí o cirkvi a o Bohu, je práve prirovnanie o cirkvi ako o neveste a o Kristovi ako o našom ženichovi. Pozvanie. Ako som už spomínal, tam, kde je pozvaný Pán Ježiš, tam sa dejú zázraky a divy. A tu chcem povedať, bratia a sestry, že tu nejde iba o pozvanie Pána Ježiša Krista niekde na začiatku nášho obratenia, kedy sa obratíme a pozveme Pána Ježiša Krista do svojho srdca, ale tu ide o pozvanie dennodenne. Pán Ježiš Kristus je vítaný a má byť vítaný v našich životoch v každodenných situáciách a on rád prichádza a rád urobí svoju záchranu, tak ako to len on dokáže. On je ten, ktorý keď ho pozývame, on robí divy a zázraky. Musíme ho pozvať a on rád príde. Na inom mieste v Biblii čítame, že on klope na naše srdcia a čaká, kedy mu otvoríme. Všade tam, kde je pozvaný Pán Ježiš Kristus, sa dejú divy a zázraky. Mnohí z nás, alebo možno každý jeden z nás by sme mohli svedčiť o tom, aký zázrak sa stal v našich životoch, keď Pán Ježiš Kristus bol pozvaný a keď vstúpil do našho srdca, do našho života. Každý jeden príbeh, ktorý by sme tu počuli, by hovoril o jedinečnom spasení, o jedinečnej záchrane, o tom jedinečnom Božom diele v každého jedného srdci z nás, keď prišiel Ježiš a zrazu sa začali meniť veci. Halelúja. Možno, že by niekedy bolo dobre, keby sme to mohli vyskúšať a keby sme rad za radom hovorili, ako by sme boli pozbudzovaní v našej viere, ako by sme počuli, aký predivný Boh, aký predivný Ježiš je vo svojej záchrane a vo svojej spase. On to urobil aj tam, na tej svadbe a bol tam pozvaný Pán Ježiš aj so svojimi učeníkmi a čítame, že matka Pána Ježiša Krista, Mária, ona tam už bola. Zrejme to bolo na nejakom príbuzenskom vzťahu, alebo nevieme, že ako to presne bolo, ale Biblia nám hovorí, že bola tam už matka Pána Ježiša Krista, Mária, a pozvaný bol na svadbu aj Ježiš a jeho učeníci. Čiže Pán Ježiš Kristus tam prišiel aj so svojimi učeníkmi a čítame na inom mieste v Biblii, že všade tam, kde nemohol ísť Pán Ježiš, poslal svojich učeníkov. Tu bol pozvaný Pán Ježiš aj so svojimi učeníkmi a my dnes o 2000
plus rokov vieme Božie slovo. A Božie slovo nám hovorí, že všade tam, kde Pán Ježiš nemohol ísť, poslal svojich učeníkov. A toto je ďalší rozmer tohoto príbehu, ktorý hovorí o tom, že Boh nás posiela na rozličné miesta, aby cez nás Pán Ježiš Kristus mohol mohol konať divy a zázraky v srdciach ľudí, aby my sme sprostredkovali toho Pána Ježiša Krista, ktorý žije v našich srdciach, ktorý tam vládne, kráľuje a ktorý sa chce dotýkať ďalších a ďalších ľudí. Čiže Pán Ježiš Kristus tam prišiel aj so svojimi učeníkmi a potom nastala tá komunikácia, ktorá tam prebehla medzi jeho matkou Máriou, medzi ním a medzi ďalšími zúčastnenými. A z toho nám vyplýva ďalšia veľmi dôležitá vec, bratia a sestry, aby sme hovorili s Ježišom. Aby sme hovorili na Ježiša. Aby sme mu povedali svoju potrebu, svoju núdzu. Tu čítame v tomto úseku písma, kedy tretí verš hovorí, a keď nedostačovalo víno, povedala matka Ježišova jemu, Ježišovi, ja čítam z Rohačkovho prekladu, nemajú víno. Jednoducho, tá potreba, tá núdza, ktorá bola povedaná Ježišovi Kristovi. Boh chce počuť ako náš Otec našu konkrétnu prosbu, konkrétnu núdzu, aby si mu to tak detsky a naivne, aby si mu povedal, čo ťa trápi, čo potrebuješ, v čom sa ti nedostáva, aby si mu to povedal a on sa postará o to, aby tá tvoja potreba bola naplnená. A potom prichádza odpoveď Pána Ježiša Krista, kde čítame ďalej v 4. verši a Pán Ježiš jej povedal, čo mám s tebou, ženo? Rohačkov preklad hovorí, ekumenicky hovorí, čo mňa a teba do toho, žena? Ešte neprišla moja hodina. Možno sa nám zdá, že to bola príliš strohá odpoveď, alebo to bola taká tvrdá odpoveď. Môže to tak vyznieť. Pán Ježiš Kristus za celú svoju verejnú službu trikrát povedal, že ešte nie je moja hodina, ešte neprišla moja hodina a trikrát povedal, že už je moja hodina. Úplne nakoniec to povedal, keď sa blížila jeho poprava na kríži. Pán Ježiš reaguje na tú prosbu alebo proste ten oznam tej svojej matky Márie, ktorá povedala, ako keby len poznamenala, že nemajú víno. A Pán Ježiš odpovedal, no čo mňa a teba do toho, žena? Zdalo by sa nám, že je to proste nejaká naozaj veľmi strohá odpoveď. A pre vyváženie, bratia a sestry, ja som si pozrel aj katolické preklady, kde aj niektoré komentáre a tieto komentáre hovoria o tom, že vlastne to bolo ako veľmi úctivé oslovenie. Tak ako oslovil Pán Ježiš v tomto prípade Máriu, svoju matku, žena, aj keď je to veľmi malo pravdepodobné, ale pravda je taká, že v tom gréckom, v tej gréčtine, ako bol napísaný nový zákon, je tam slovo doslovne žena a výraz pani, ktorý by mohol byť viac úctivý, sa viackrát nachádza v novom zákone na iných miestach. Ján vo svojich listoch spomína Peter a tak ďalej a tak ďalej. A ten katolický výklad toho hovorí o tom, že svedčí o tom, že tie slova mali plný účinok. Plný účinok, to znamená, že sa stal zázrak, ako keby na ten jej príhovor. Ale pravda je taká, bratia a sestry, že zázrak sa stal, pretože Mária verila. Mária verila.
A Boh reaguje na vieru nášho vnútra, nášho ducha, nášho srdca. Tam, kde mu ľudia veria, tam, kde je Boh pozvaný, kde mu ľudia veria, tam sa udejú zázraky. Takisto ako Mária vo viere povedala, že nemajú vina, takisto potom vo viere povedala, všetko, čo vám povie, urobte. A toto je viera, na základe ktorej Pán Ježiš aj tam sa rozhodol, že zachráni týchto ľudí od hanby, zachráni týchto ľudí od toho škandálu, ktorý sa mohol už prevaliť, a tým škandálom malo byť, že tam bolo málo vína, alebo že už nemajú dokonca víno. Viete, ako to je, na svadbe sa stále hodnotí, aké jedlo bolo, celkovo ako to bolo na svadbe. Ja som bol so svojou manželkou raz na takej svadbe, kde nebolo dosť jedla. A poviem vám pravdu, že bolo to veľmi, veľmi nepríjemné. Vidieť úzkosť tých ľudí, ktorí mali obsluhovať, a ako bolo to veľmi nepríjemné. Aj sme potom skôr odišli, aby sa menej trápili tí ľudia. A Pán Ježiš Kristus videl túto núdzu, túto veľkú potrebu, a on ich zachránil od toho. A urobil takú úžasnú vec, že bolo z toho svedectvo aj pre svet okolitý, a aj ten svet mal svedectvo. Vlastne veľké uznanie prišlo, ale o tom trošku neskôr. Viera hrala hlavnú úlohu pri tomto zázraku. Viera Božia. Viera, že Boží syn je ten, ktorý dokáže robiť divy a zázraky. Boží syn, ktorý tam bol prítomný na tomto mieste, on je ten, ktorý môže zachrániť túto rodinu, túto svadbu od veľkého škandálu. A v tej viere Mária povedala, čokoľvek vám povie, urobte tak. Mária mala vieru, aj napriek tomu, že sa zdá, že Pán Ježiš ako keby ju zahriakol a povedal, no čo je mne a tebe do toho žena. Ako keby chcel aj naznačiť hierarchiu, aký je poriadok. Že on, ako Boží syn, je Boh zjavený v tele na tomto svete, a on je zvrchovaný Boh a Pán. Na iných miestach môžeme čítať, kedy Pán Ježiš Kristus potom, ako v Lukášovom evanjeliu v 11. kapitole, tam je situácia, kedy Pán Ježiš Kristus tam oslobodil človeka posadlého démonom, a potom, jasne, bol tam veľký zástup ľudí, a z davu vykrikol človek, ktorý chcel uctievať Máriu. A z davu vykrikol človek, ktorý vykrikol, nech sú požehnané prsia, ktoré ťa kojili, a život, ktorý ťa nosil. A Pán Ježiš reagoval aj na túto situáciu a povedal, že blahoslavení sú tí, ktorí počujú moje slova a ktorí ich činia. Pán Ježiš reagoval na túto snahu vyvýšiť Máriu viac ako jeho samého, reagoval týmito slovami. Tak ako aj v tomto prípade povedal takto stroho, odpovedal, pretože poznal ľudské srdcia. Poznal, akí sú ľudia. Ako si ľudia vedia pokriviť, ako si ľudia vedia poprehadzovať hodnoty, on reagoval takýmto spôsobom. A napriek tomu Mária dokázala povedať vo viere, všetko, čo vám povie, urobte. Viete, a chcem veľmi úprimne povedať, že veľakrát my, protestanti, možno robíme veľkú chybu, že sme veľmi proste nabrúsení, alebo veľmi ostro reagujeme na tieto veci. Ale chcem povedať aj tu jedno, bratia a sestry, že Mária
akú vieru mala, aká bola poslušná, môže pre nás, pre všetkých. A pre mňa je veľkým vzorom poslušnosti a viery. Veľkým vzorom. Ja sám by som si prial, aby som mal takú vieru, aby som bol tak poslušný, aby som tak dokázal naplniť Božie slovo, ktoré jej bolo zvestované, ako ho urobila ona. Naozaj. A tu vidíme tú obrovskú vieru, ktorú mala, kedy v takej pokore vedela povedať, čokoľvek vám urobí, urobte tak. A Pán Ježiš potom vlastne vydal príkaz, alebo povedal, čo majú urobiť, a stal sa ten zázrak. Na slovo Pána Ježiša sa dejú zázraky. Na slovo Pána Ježiša sa udial zázrak, kedy Peter celú noc chytal ryby, zničený ráno na brehu, proste frustrovaný, celú noc chytali ryby, nechytili nič, nemali čo predať, možno, že aj hladní boli, a Pán Ježiš prišiel a povedal, že no len ešte raz choďte a zahoďte tam. A Peter povedal tak aj skepticky, ale aj s vierou, Pane, len na Tvoje slovo to urobím. Urobil to a sa oplatilo. Sa oplatilo, lebo chytili veľa ryb. V starom zákone máme príklady, ako na Božie slovo sprostredkované prorokom sa diali divy a zázraky. A tu chcem povedať, bratia a sestry, že poslušnosť požehnáva. Poslušnosť požehnáva. Ak sme poslušní, sme požehnaní. A to platí úplne na každej úrovni. Či nášho fyzického života, alebo duchovného života, poslušnosť požehnáva. Ten jasný Pánov príkaz, naplňte vodou nádoby. A oni ich naplnili až po okraj. A tu je veľké tajomstvo, bratia a sestry. Tí ľudia, poviem, Boh povedal, naplňte nádoby, a oni ich naplnili až po okraj. Dnes, v dnešnom svete, možno nejaký super duchovný človek by si povedal, ja nalejem tam deci vody, však Boh je Boh divov a zázrakov a bude plná nádoba vody, vína, alebo vody. Ale títo ľudia, Pán Ježiš im povedal, naplňte nádoby, a oni ich naplnili až po okraj. Oni ich naplnili až po okraj. Prial by som si, bratia a sestry, aby sme dokázali takto veriť a takto byť poslušní a s takou vierou a s takým neskromným v tom zlom slova zmysle, ale s takým očakávaním sa plniť Božími dobrými vecami, ktoré nám Boh ponúka. S takou ochotou, ako to urobili títo ľudia, prichádzame ku tým rituálnym nádobám. To boli nádoby, ktoré boli vytesané z takých veľkých kamenných blokov, boli vytesané z jedného kusu kameňa a používali sa na také rituálne očisťovanie sa. V Markovom evanjeliu v 7. kapitole 3. a 4. verš hovorí asi ako to bolo, asi ako na čo to slúžilo. Lebo farizeovia a všetci židia robia tak, že ak si pesťou neumijú rúk, nejedia držiac podanie starších. A keď prídu z trhu, ak sa neumijú, tiež nejedia, a je aj mnoho iných vecí, ktoré prijali, aby ich držali, ako oplachovanie pohárov, krčahov, medeného riadu a jedálni. Z roháčkovho prekladu som čítal. Čiže Pán Ježiš dal naplniť vodou tieto nádoby, ktoré slúžili k rituálnemu očisťovaniu. A potom sa stala tá vec, že vlastne tá voda v tých nádobách sa zmenila na víno. A myslím si, že podľa tých židovských predpisov tie nádoby už boli nečisté. Lebo proste už to nebola voda, ale to bolo víno. A víno už prešlo tým proste kvasom a tým vlastne
v podstate zlým procesom. A Pán Ježiš Kristus to napriek tomu urobil. Ako keby dával najavo, že on je ten, ktorý naplnil zákon. On je ten, ktorý je život sám a ktorý dáva svoje požehnanie a to jeho požehnanie je dobré a je príjemné pre človeka. Keď to Pán Ježiš urobil, pripomína mi to jednu situáciu, keď kráľ Dávid urobil podobnú vec, kedy dal svojim bojovníkom chleby, ktoré boli predložené v chráme alebo v tom stane stretávania a Dávid to urobil. Dávid to urobil. Aj Pán Ježiš Kristus tu urobil vec, ktorá možno išla nad rámec toho zákona, ale on mal vo svojom srdci človeka, jednotlivca, toho, ktorý tam bol zodpovedný, pre ktorého to bolo obrovské trápenie, že nebude vino. A Pán Ježiš Kristus robí tento zázrak tak, ako ho Boh robil aj v Starom zákone. Môžeme čítať v druhej knihe kráľov v 4. kapitole 1. až 7. verš. Tam čítame o zázraku, ktorý sa stal pri prorokovi Elizeovi a tam žena bola vyzvaná, aby si išla popožičiavať nádoby, lebo Boh bude plniť tieto nádoby. A tento zázrak sa skončil vtedy, keď už nebolo do čoho liať. Keby bola mala viac nádob, keby ešte bola mala kde obehať a priniesť nádoby, Boh by bol ešte pridával. Na inom mieste však je opačný príklad. Trošku ďalej v 13. kapitole 2. knihy kráľov. 13. kapitola 14. až 19. verš, tam je príbeh Joasa. Keď prišiel k nemu Elizeus a Elizeus bol už na sklonku svojho života a tam je tá situácia, kedy najprv strieľal tieto šípy a potom na konci mal tento kráľ zobrať tieto šípy a mal nimi bodnúť do zeme. A tým, že bodol iba trikrát, tak vlastne iba trikrát zvíťazili nad sýrskou armádou a Elizeus mu povedal, prečo si bodol iba trikrát? Mohol si 5-krát, 6-krát a Boh by úplne bol zničil túto armádu. A toto je odkaz pre nás, bratia a sestry, aby sme neboli v tých očakávaniach na Boha mali vo svojom vnútri, vo svojom duchu, ale aby sme chceli veľa od Boha. Lebo On je ten, ktorý má neobmedzené možnosti a neobmedzené zdroje. Keď ti povie, naplň sa, tak sa naplň až po okraj. Naplň sa až po okraj. Nebuď taký super duchovný, že si myslíš, že stačí liter a Boh to doplní úplne. Ale naplň sa až po okraj. A úplne nakoniec, bratia a sestry, tam je svedectvo sveta a svedectvo svetu v celom tom príbehu, kedy to, čo urobil Pán Ježiš Kristus, svet veľmi vysoko hodnotí. Alebo tá spoločnosť, ktorá tam bola zídená, vlastne ten starší družba, ktorý bol zodpovedný za distribúciu toho vína a týchto vecí, tak prišiel s uznaním a povedal, klobúk dole pred vami ľudia, vy ste až do konca zachovali dobré víno. Nie tak, jak sa to zvykne robiť, že na začiatku sa dá dobré víno a už keď sú ľudia opití, už potom vypijú hocičo. To je také ľudské, ako proste takí sme my ľudia. A tam prišlo uznanie, že naozaj je to česť, že ste to takto urobili, pretože on nevedel pozadie toho všetkého. Je to svedectvo sveta, ktorý zažil priamy dotyk Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Je to svedectvo
ľudí, ktorí okusili dobrotu Božiu a prichádza uznanie. A úplne na záver, bratia a sestry, Boh dnes hovorí mne a tebe, naplň sa až po okraj. Potoky Božie sú plné vody. Potoky Božie sú plné vody a je to len na mňa a na tebe, koľko si načerpáš, koľko si zoberieš. Je to len na tebe. A nebuď skromný, nebuď unavený v tom, ako budeš čerpať a nosiť túto vodu. Viete si predstaviť tých obsluhujúcich ľudí, ktorí museli, ja neviem, od nejakých 600 až do, možno do 1000 litrov, toľko bol objem tých nádob, tam museli nanosiť vodu. Možno, že medzi nimi boli už niekde v polovičke nejakí ľudia, ktorí začali reptať, a však už dosť, už to musí vystačiť. Ale oni, čítame, naplnili tieto nádoby až po vrch, až po vrch, až po okraj. A Boh urobil zázrak, že presne toľko vína premenil z vody. Prorok Izaiáš v 12. kapitole, a tým chcem aj ukončiť a pôjdeme k modlitbám. V prorokovi Izaiášovi čítame, s radosťou budete čerpať vodu z prameňov spasy. Boh ti dnes hovorí, s radosťou čerpaj vodu z prameňov spasy. Nie som veľmi zbehli v slovenčine, ale mne to príde, že je to ten výraz, budete čerpať prítomný priebehový čas, to znamená, že stále môžeš chodiť ku Božiemu prameňu a čerpať, a čerpať, a čerpať. A s radosťou. Nebuď unavený pri tom. Nebuď pri tom skleslý, lebo chodíš ku Božiemu prameňu, ktorý nikdy nevyschne, ktorý sa nikdy nevyčerpá, kde bude stále čerstvá voda pre teba, aby si mohol čerpať a čerpať a čerpať a čerpať až po okraj. Boh ti dnes hovorí, naplň sa až po okraj, potoky Božie sú plné. Ten Boží prameň spasenia je plný. On má dosť pre každého jedného z nás. Aj dnes, keď si pripomíname smrť Pána Ježiša Krista. To nie je o tom, že ideme prijať premenené telo a vypiť premenenú krv Pána Ježiša Krista, ale si pripomíname ten prameň spasy, ktorým je Ježiš Kristus, ktorý raz zomrel na kríži, priniesol dokonalú obeť a ku tomu už nikto nemôže nič pridať ani ubrať z toho. Už nie je potrebné ho znovu a znovu obetovať za hriechy ľudí, lebo tá jedna dokonalá obeť platí raz a navždy. Božie slovo nám hovorí, aby sme si pripomínali túto jeho smrť. Tak, ako si to dnes ideme pripomenúť, že on zomrel. On zomrel, na tretí deň vstal z hrobu a Pavol nám pripomína, aby sme si to pripomínali. Aby sme to robili na pamiatku Pána Ježiša Krista, ako zomrel. Keď budeme pristupovať aj ku Večeri Pánovej, čerpajme z prameňov spasy. Čerpajme z prameňov spasy a robme to s radosťou, bratia a sestry, lebo Boh ti nikdy nedá kameň, keď budeš pýtať chleba. Boh je schopný premeniť vodu na víno. Boh má svoje pramene spasenia plné a našou úlohou je, aby sme z nich čerpali s radosťou. Buďte požehnaní, bratia a sestry.